No, dávaj. Dávaj. Tak šlapnem a tak po hlave. Pohľadka je neuveriteľné. Hop, hop. No, prosím. Vypuli brúško do seba, jo, jak sa teší. Daj bez zvuku. No, daj to. Janka, tam už. No, ona nevidí. Nepostrehaj. No ešte, tupo, Marko. Poď tu, Marko. No pusti si kuličku. Čup. Kontrola. 3. Či veľké, či malé, tak to je všetko z toho. Ešte raz to urob. To bola perfektná scéna, ešte raz. Ešte raz. No. Čo? Nechceš malička ísť? Maj. No, ty si ale... Keď ona ma bije. Bije ťa, veď ona je maličká. No. Pusti guličky. Guli. Joj, no. Guli. Daj. Spadlo. No pusti guličky, pusti. Ja? A čo mám robiť? Ja mám pustiť guličky? No, A prečo mňa nevidí? no, prečo? Lebo ju drkáš. A teraz ty tak otvoríš? Až sa to otvorí. Jej. No to ja by som detko.